Chyť sa tu hore. Jedna, druhá noha vedľa seba náram. Poď sa vyvíjať von. Tak, tu sa môže chytiť a poď na toto už sa nepozrieme dolu, toto. Dobre, práve v poriadku. Kukuč. Odráž sa! Tu sa neodrážaj. Musíš poukladať. Veď to ťa prejde, počkaj. Hej, ďalešani. Takže. Ale boj sa, feštaj, kolena podlamujú. Takto? 3, 2, 1, čau. Krásne. Ruky, výborne. Úplne krásne. Toto, hej. Si sa posrala? To je pot, čo tečie? To je iPod. iPod. Tak toto bolo bez púdu seba takové. Ona ani neskočila, pokiaľ povedal John, čo? Rozpáš ruky, pozeraj sa ku nám. Nohám sa pozri. Tak ti ušlo! No hozaj, to už bude, ja som ogleda, to bude ušaná. Tak, to by si videla, jak skočila. Karabinku do karabinky. Máš? Rozpáš, ťaháme ťa hore. Daj. Nika, klobúk dole! Dobre, môžeme jazda, chlapci, rovno? Jazda. Čaute! No už sa môžeš chytiť, alebo čo? Výborne, super. Čo ťa boli? Nohy. Trošku vydržíš už za chvíľu. Tá ľava je povolená. Čo keď si máš? Tak budeš mať buchnutú hlavu. Máte chlapci? Kolom tu mostíku zostaň. Tak. A tu taký stres. Mám. Postavnej ku mne. No, super. Pekne si skočila. Ďakujem. Kde pôjdem? Takto to skáče, keď to nemá púce na záchovy. To je čo? No viete? Ako to mám? Vidíte, že takto to skáče, keď to nemá púce na záchovy. To je čo?